Chodźcie. Zawołaj rodziców, hej? Ja wiem, ale ja sam je dvojča, moja sestra je dvojča. A ja som sa len ja družník dvojča. Toto si chcel? Toto si chcel? Chcete robiť? Pozri sa, chcete robiť? Chcete robiť? Pozri sa, čo robiť vás tam neťažú. Čo? Pozri sa, čo stáva. Toto si chcel? Toto robiť vás tomu decku? Nerobíš sa, ty hajtel! Toto robiť vás tomu decku? My sme neskončili, kamarád. Dobre? Maminka ťa ľúbi, maminka aj s otcom príde za teba. Dobre? Maminka ťa teraz dobere, odovzdá otcovi a ukončme, lebo čím ďalej to budeme predlžovať pre dieťa, je to horšie. Elinka ide tiež. Elinka ide s tebou. Ideme za Elinka teraz, dobre? Nestojíš plakať. Neskončilo to. Budeme bojovať. Budeme bojovať, dobre? Nenecháme ťa. Dobre, počúvaj. Marina príde. Aj Elinka. Marina príde. Aj táto príde. Bude o 2 týždne bude súdna švajčiarska. Lielka. Bude bojovať ďalej. Nenecháme ťa tam. Dobre? O 2 týždne. No poďme, lebo to príde to čím ďalej, tým horšie. No, tačino. Len ty sa musíš kontrolovať. Nesmieš vyplakať. Máš na rukách dieťa. Rozumieš? Ticho. Ticho. Poď, mamine. Idem po linku. Dobre, tak za linkou pôjdete, hej? Povedzte, nie. Už ide hotové. A povedzte, že tatino ide za tebou. So sestrou nech bude. Chcete to uľahčiť? Teraz už zoberieme k sestre a so sestrou pôjde. Teraz už zoberieme k sestre, tak ideme do školy. Už som vám dala dosť možností. Ale chcete jej to uľahčiť? Ideme po Elinku, dobre? Ale to... Ja som vám dala toľko možností. To neviete ani predstav. Buďte prosím vás v kľude. Ja som v kľude. Buďte prosím vás v kľude. Overujte v poriadku. Ideme za sestrou. Má byť v poriadku. Nemôžete byť takýto afektívny. Aj keď to myslíte v dobrom. Rozumiete ma? Rozumiete ma? Dieťa reaguje prirodzeným spôsobom na váš stav úzkosti. Vašu úzkosť preberá. Nespracováva to. Robíte to ťažké pre ňu. V dobrom jej vlastne aktuálne nepomáhate. Snažte sa ma rozumne počúvať. Dobre? Dobre? Počúvam. Hej? Dobre? Čo? Nemôžete to násilím brať! Dopuste sa, čo robí!